Je rok 1937, mierové časy. Jozef Stalin začína popravovať svojich vlastných generálov. Nie za prehraté bitky, pretože vojna ešte neexistuje. Nie za vlastizradu, keďže väčšina z nich sú fanaticky lojálni komunisti. Zabíja ich preto, lebo kompetentnosť ho desí viac než neschopnosť. Do roku 1938 sú popravení 3 z 5 maršalov. 13 z 15 armádnych veliteľov je preč. 50 z 57 veliteľov zborov je eliminovaných. 174 zo 155 veliteľov divízií je mŕtvych. Viac než 20 000 dôstojníkov je zastrelených alebo poslaných do gulagov. O 3 roky neskôr nacistické Nemecko napadne Sovietsky zväz. Stalinova čistkami zdecimovaná armáda sa takmer zrúti za 6 mesiacov. Hitler počas vojny prepúšťa svojich najlepších generálov za to, že s ním nesúhlasili. Stalin zabíja svojich najlepších generálov ešte pred začiatkom vojny za zločiny, ktoré nespáchali. Tu je príbeh o tom, ako Stalinova paranoja takmer odovzdala Hitlerovi Sovietsky zväz. Ak si toto užívaš, jeden like a prihlásenie na odber pomôže viac, než si myslíš. Maršal Michail Tuchačevský je najbrilantnejším stratégom Červenej armády. Modernizoval sovietsku vojenskú doktrínu, presadzoval mechanizovaný boj a rozumel operáciám kombinovaných druhov vojsk skôr než väčšina západných generálov. Je tiež charizmatický, obľúbený medzi dôstojníkmi a intelektuálne zastrašujúci. Všetko to, čím Stalin nie je. Tuchačevský presadzuje teóriu hlbokej operácie, taktiku zdôrazňujúcu rýchlosť, obkľúčenie a koordináciu medzi tankami, pechotou a vzdušnými silami. Tieto myšlienky ohrozujú Stalinov kruh kumpánov, kavalérijských veliteľov z občianskej vojny, ktorí uprednostňujú kone pred tankami a ideológiu pred inováciami. 11. júna 1937 je Tuchačevský zatknutý. Obvinenia znejú: sprisahanie s nacistickým Nemeckom, plánovanie vojenského prevratu, špionáž. Stalin však nepotrebuje dôkazy. Tuchačevský je príliš kompetentný, príliš nezávislý. Výsluchové spisy rozprávajú skutočný príbeh. Hnedé škvrny na jeho priznaniach. Forenzná analýza potvrdzuje, že ide o krv, ktorá vystrekla, keď bol bitý, až kým sa nepodrobil. 12. júna, jeden deň po zatknutí, je Tuchačevský popravený. Počas niekoľkých týždňov sa čistky šíria ďalej. Maršal Vasilij Blücher popravený. Maršal Alexander Jegorov popravený. Keď je dôstojník zatknutý, je mučený, aby menoval spoluspiklencov. Jediné zatknutie spustí desiatky udaní, keď obete zúfalo menujú kolegov, aby zastavili bolesť. Dôstojníci prestávajú cvičiť a začínajú písať udania, aby predišli vlastnému zatknutiu. Iniciatíva umiera, pretože akákoľvek odchýlka od zastaraných taktík môže byť označená za sabotáž. Terčom sú aj rodiny. Manželky a deti popravených dôstojníkov sú zatknuté, vyhnané alebo poslané do gulagu. Do roku 1938 je intelektuálny základ Červenej armády, teória hlbokej operácie, mechanizovaný boj a taktika kombinovaných druhov vojsk, zničený spolu s mužmi, ktorí ho vytvorili. Stalin vykúchal svoju armádu 3 roky pred skúškou. November 1939 Sovietsky zväz napadne Fínsko. Červená armáda nasadzuje viac než 1 000 000 vojakov, tisíce tankov, totálnu vzdušnú prevahu. Fínsko má 200 000 vojakov, zastarané vybavenie, žiadne tanky. Mala to byť rýchla záležitosť. Ale dôstojníci, ktorí prežili čistky, teraz velia jednotkám o 2 stupne vyššie, než na aké majú skúsenosti. Prápory vedú divízie, poručíci vedú pluky. Desia sa kreativity, pretože by mohla byť označená za sabotáž. Výsledok: čelné útoky, vlna za vlnou proti fínskym guľometom. Žiadny manéver, žiadna adaptácia. Fínske lyžiarske jednotky, mobilné a znalé terénu, masakrujú sovietských útočníkov. Oficiálne sovietske straty: viac než 320 000 mŕtvych, zranených alebo chorých. Fínske straty 69 000. Pomer strát 5:1 proti národu zlomkom populácie. Adolf Hitler sleduje tento debakel a dospeje k záveru. Svojim generálom hovorí: stačí len kopnúť do dverí a celá tá zhnitá štruktúra sa zrúti. Verí, že sovietský ľud povstane proti Stalinovi a čistkami oslabená Červená armáda sa zrúti v priebehu týždňov. Toto hodnotenie nie je úplne nesprávne.
Štruktúra je v roku 1940 skutočne zhnitá. Hitler však podceňuje sovietsku schopnosť regenerácie a Stalinov brutálny mobilizačný systém. Jún 1942. Hitler navštevuje Fínsko pri príležitosti 75. narodenín maršala Mannerheima. Fínsky zvukový inžinier tajne nahráva 11 minút ich súkromného rozhovoru. Je to jediná známa nahrávka Hitlera, hovoriaceho konverzačným tónom. Žiadne rétorické kričanie. Znie otrasene, defenzívne. Ak by mi niekto povedal, že národ môže začať s 35 000 tankami, povedal by som, ste blázni. Zničili sme viac než 34 000 tankov. Bolo to neuveriteľné. Znitá štruktúra sa nezrútila. Chrlila tisíce tankov typu T-34. Tichý hlas Hitlera, hľadajúceho výhovorky, je usvedčujúcejší než akýkoľvek propagandistický prejav. 22. jún 1941. 3 milióny nemeckých vojakov prekračujú sovietske hranice. Nie je to prekvapenie. Stalin dostal viac než 80 konkrétnych varovaní. Jeho špionážny majster v Tokiu, Richard Sorge, poslal podrobné spravodajské informácie o dátume invázie. Stalinova reakcia. Odmieta Sorgeho ako bastarda, ktorý si v Japonsku založil továrne a nevestince. Spravodajské informácie sú filtrované cez Stalinové predsudky. Pravda je odmietnutá, pretože pochádza z morálne kompromitovaného zdroja. Stalin je posadnutý myšlienkou, že britská rozviedka sa ho snaží oklamať, aby zaútočil na Nemecko ako prvý. Odmieta mobilizovať, odmieta plnú pohotovosť, prikazuje veliteľom nepodľahnúť provokáciám. Generál Dmitrij Pavlov, veliteľ západného frontu, je 21. júna v Kieve. Sedí v divadle a pozerá komédiu. Sedí tam počas celého predstavenia, aj keď sa valia správy o nemeckých motoroch. Je to surreálne popieranie. Sovietske vedenie predstiera normálnosť, zatiaľ čo svet končí. 22. jún. Západný front sa rúti. Nemecké tanky obkľučujú celé sovietske armády pri Bialystoku a Minsku. Prvý týždeň Stalin zúfalo pracuje vo svojej kancelárii 14 hodín denne a vydáva protichodné rozkazy. Potom padne Minsk. Rozsah sa stáva nepopierateľným. 29. jún. Stalin vybuchne na svojich generálov, potom sa utiahne na svoju daču. Mrmle. Lenin nám zanechal veľké dedičstvo a my sme to pokazili. 30. jún. Molotov, Beria a Vorošilov idú na daču. Keď ich Stalin uvidí, stiahne sa do kresla. Prečo ste prišli? Stalin verí, že ho prišli zatknúť. V jeho vlastnom systéme si zlyhanie tohto rozsahu zaslúži popravu. Namiesto toho ho prosia, aby viedol. Keď Stalin pochopí, že je v bezpečí, opäť preberá kontrolu. Ale 3 až 4 milióny sovietských vojakov sa stávajú obeťami za 6 mesiacov. Mŕtvi, zranení, zajatí. Stalin potrebuje obetného baránka. 22. júl, Pavlov je zastrelený a pochovaný na skládke 1 mesiac po invázii. Poprava desí ostatných veliteľov. V strachu, že budú zastrelení za neautorizovaný ústup, generáli radšej nechajú armády obklúčiť, než aby ustúpili. Pri Kieve v septembri je stratených 600 000 vojakov, pretože nikto sa neodváži ustúpiť bez Stalinovho povolenia. Stalin sa však začína prispôsobovať. Uvedomuje si, že lojalita bez kompetentnosti prehráva vojny. Konstantín Rokossovský bol zatknutý v auguste 1937, obvinený zo špionáže pre Poľsko a Japonsko. 3 roky je držaný vo väznici Kresty v Leningrade. Vyšetrovatelia NKVD mu vybijú 9 predných zubov. Zlomia mu rebra, vytrhnú mu nechty. Je vystavený 2 fingovaným popravným čatám, v noci ho vyvedú na dvor v očakávaní smrti, on aby počul slepé náboje. Rokossovský však odmieta podpísať falošné priznanie. Keď mu povedia, že dôstojník Juškevič proti nemu svedčil, Rokossovský odvrkne, že Juškevič je už roky mŕtvy. Jeho mučitelia tento fakt prehliadli. Táto tvrdohlavosť ho zachráni. Marec 1940. Zúfalý po Fínsku, Stalin nariaďuje Rokossovského prepustenie. Je poslaný do kúpeľov, aby sa zotavil, dostane novú uniformu a potichu je rehabilitovaný. Keď sa stretnú, Stalin sa pýta, kde bol. Rokossovský mu povie pravdu. Vo väzení, súdruh Stalin. Stalinova odpoveď je takmer ležérna.
Pekný čas si vybral na väzenie. Čierny humor maskuje hrôzu. Stalin presne vie, čo sa stalo Rokossovskému a Rokossovský vie, že to Stalin nariadil. Ale vojna teraz vyžaduje kompetentnosť, nie lojalitu. Rokossovský bráni Moskvu, plánuje operáciu Bagration, ničí skupinu armád Stred. Počas plánovania Bagrationu v roku 1944 Stalin navrhuje stratégiu jedného úderu. Rokossovský argumentuje pre dvojitý úder. Starý Stalin by ho za neposlušnosť zastrelil. Namiesto toho mu Stalin povie, aby vyšiel z miestnosti a premyslel si to. Keď sa Rokossovský vráti a zopakuje svoje odporúčanie, Stalin ho príjme. Dvojitý úder funguje. Skupina armád Stred je zničená. Do roku 1943 Stalin prešiel na meritokraciu. Úspech je odmenený prežitím a autonómiou. Rozhoduje spory medzi maršálmi namiesto toho, aby popravil porazeného. Jún 1945. Víťazná prehliadka na Červenom námestí. Rokossovský jazdí na čiernom žrebcovi a velí prehliadke, zatiaľ čo Stalin sa pozerá z Leninovho mauzólea. Muž mučený v suteréne NKVD teraz velí najväčšej armáde na svete, nosí zubnú protézu namiesto svojich skutočných zubov, čo je trvalá pripomienka toho, čo mu systém urobil. Zatiaľ čo sa Stalin učí dôverovať kompetentnosti, Hitler sa ju učí nenávidieť. V roku 1939 sa Wehrmacht teší operačnej autonómii. Ale ako sa vojna obracia, Hitlerovo správanie napodobňuje Stalinov režim z roku 1937. Zima 1941. Nemecká ofenzíva sa zastavuje pred Moskvou. Hitler odvoláva svojho vrchného veliteľa a preberá osobné velenie. Prepúšťa generálov za neautorizované ústupy, zbavuje ich hodnosti a dôchodku. Stalingrad 1942. Upevňuje jeho mikromanagement. Posadnutý národno-socialistickou vôľou, Hitler odmieta nechať 6. armádu prebiť sa von. Povýši Friedricha Paulusa na poľného maršala v posledných dňoch obliehania. Konkrétne preto, lebo žiadny nemecký poľný maršal sa nikdy nevzdal. Je to rozkaz spáchať samovraždu. Paulus sa napriek tomu vzdá. 20. júl 1944. Neúspešný pokus o atentát. Odplata je brutálna, rýchla, teatrálna. Spiklenci čelia vykonštruovaným procesom na ľudovom súde, kde sudca Roland Freisler kričí na obžalovaných. Poľný maršal Erwin von Witzleben je ponížený, nútený nosiť zle padnúce oblečenie, sú mu odopreté zubné protézy a opasok, takže si počas procesu musí pridržiavať nohavice. Popravy nie sú vykonané popravnou čatou s vojenskými poctami. Sú obesení na klavírnom drôte na mesiarských hákoch vo väznici Plecenze. A popravy sú filmované, aby sa na ne Hitler mohol pozerať. A ako sme rozoberali v našom predchádzajúcom videu o Romelovi, púštnej líške, ktorý bol okrajovo zapletený do sprisahania, je nútený vziať si kyanid, aby ochránil svoju rodinu. To sa deje v roku 1944, zatiaľ čo Stalin zahrňuje svojich maršalov poctami. Trajektórie sa prekrížili. Do konca vojny bolo nacistickým režimom popravených 84 nemeckých generálov, menej než Stalinové tisíce. Ale načasovanie je fatálne. Hitler stial svoje vedenie počas rozhodujúcich porážok, čím urýchlil kolaps. Základný rozdiel nie je v schopnosti páchať násilie. Obaja to vlastnili. Je to načasovanie a adaptácia. Stalin robil čistky v mierových časoch. Takmer prehral v roku 1941, potom sa adaptoval pod existenčnou hrozbou. Naučil sa, že lojálna neschopnosť prehráva bitky. Prešiel na meritokraciu, úspech odmenený prežitím. Hitler začal s profesionálmi, ktorí znásobili jeho ambície. Keď sa karta obrátila, odmietol sa prispôsobiť. Profesionálne rady považoval za zbabelosť a robil čistky počas vojny, čím zničil svoju veliteľskú štruktúru, keď ju najviac potreboval. 27 miliónov sovietských občanov zomrelo, najvyššia cena, akú akýkoľvek národ zaplatil vo vojne. Obrovská časť priamo súvisí s čistkami. Žiadni skúsení dôstojníci, katastrofálne straty v roku 1941, zúfalá taktika ľudských vln na kompenzáciu strategickej neschopnosti. Ale Červená armáda prežila, pretože priemyselná kapacita, ľudské zdroje a preživší ako Rokossovský udržali líniu, kým sa systém stabilizoval. Stalin sa nakoniec naučil delegovať. Wehrmacht neprežil, pretože Hitlerova paranoja, jeho odmietanie počúvať, jeho popravy mužov, ktorí mohli zachrániť Nemecko, zaručili porážku.
Ponaučenie je univerzálne. Nemôžete robiť čistky kompetentnosti bez následkov. Oba systémy si cenili lojalitu nad schopnosťami, poslušnosť nad expertízou, ideológiu nad profesionalizmom. Stalin zabil 20 000 dôstojníkov a takmer stratil Sovietsky zväz. Hitler zabil svojich najlepších generálov a zaručil porážku Nemecka. Diktátori, ktorí nedokázali tolerovať nesúhlas, sa zničili sami. Vzor je kompletný. Rommel, kompetentný generál, nútená samovražda za spochybnenie režimu. Manstein, kompetentný generál, prepustený za nesúhlas so stratégiou. Sovietskí dôstojníci, kompetentní profesionáli, popravení za vymyslené zločiny. Tá istá dynamika sa odohráva 3-krát. Autoritatívne systémy ničia kompetentnosť, pretože kompetentnosť ohrozuje autoritu. Hitler čakal, kým sa jeho generáli stanú problémami. Stalin nečakal. Zabil ich skôr, než sa vojna vôbec začala. Výsledok. Sovietsky zväz sa takmer zrútil v roku 1941, pretože muži, ktorí ho mohli brániť, boli už mŕtvi. Prežil vďaka priemyselnej sile, ľudským zdrojom a niekoľkým preživším, ktorých Stalin zúfalo priviedol späť z Gulagu. Hitler začal vojnu s najprofesionálnejším generálnym štábom v Európe. Skončil ju tým, že ich obesil na klavírnom drôte. Stalin začal vojnu tým, že popravil svoje najlepšie vojenské mozgy. Skončil ju tým, že im dal operačnú slobodu. Jeden diktátor sa poučil, druhý nie. Stalin zomrel vo svojej posteli v roku 1953. 27 miliónov sovietskych úmrtí neskôr. Generáli, ktorých počas veľkého teroru očistil, nikdy nevideli víťazstvo, ktoré mohli vyhrať s menším krvi prelievaním. Hitler zomrel v bunkri v roku 1945, keď zničil armádu, ktorá ho mohla zachrániť. Generáli, ktorých v roku 1944 zabil, mali v dejinách pravdu. Obaja zaplatili cenu za čistky kompetentnosti, ale len jeden prežil, aby videl víťazstvo. Týmto sa končí naša trilógia o diktátoroch a ich generáloch. Ak chceš pochopiť, ako sa autoritatívne systémy ničia znútra, prihlás sa na odber. Bola Stalinová paranoja horšia než Hitlerova, alebo boli obaja uväznení v rovnakej autoritatívnej logike? Napíš svoje myšlienky do komentárov. Ďakujem za sledovanie.